Vďaka kampani Ruka v ruke s Nitrou vyrastie na Klokočine pod Borinou nový park. Ruka v ruke s Nitrou je kampaň Nitrianskej komunitnej nadácie, ktorá vznikla tak, že existuje priestor na Klokočine na Čermani pod Borinkou, čo je veľmi známy nitriansky vrch, kopec. A je tam veľmi znečistený priestor, je to tam zdevastované, chodia tam teraz bezdomovci, je to tam veľmi znečistené a predtým to slúžilo ako taká oddychová zóna. A vlastne toto je našim cieľom a cieľom tejto kampane, aby sa spravila nová oddychová zóna v tomto priestore, aby vznikol taký nový mestský park. Akým spôsobom chcete vôbec zafinancovať vznik toho mestského parku? No tak symbolom kampane budú také tlieskajúce ručičky a tieto ručičky sa budú predávať za symbolickú cenu 2 eurá a celý výťažok z tohto poputuje na výstavbu toho parku. Do kampane sa zapojilo viacero známych nitrianskych osobností. Osobnosti boli veľmi milé, nikto s tým nemal problém, aby sa zapojil do tejto kampane, z toho sa veľmi tešíme. Bol tu Ivan Gondko, herec, Eva Pavlíková, takisto herečka, Ivanka Surovcová, tanečníčka, Kuli, spevák skupiny Desmond, Miko Hladký z Gladiátoru a veľmi významný futbalový reprezentant Luboš Moravčík. A títo všetci boli veľmi ochotní a tešili sa, že môžu tejto myšlienke nejako pomôcť. Tým, že ľudia poznajú tieto osobnosti, si myslím, že ich trošku tak povedú, že keďže my chceme za túto vec bojovať, tak možno sa pridajú. Oslovili ma z Nitrianskej komunitnej nadácie, kde už niekoľko rokov pracujem ako člen správnej rady. A tá myšlienka sa mi veľmi zapáčila, pretože priestor, o ktorý ide, veľmi dobre poznám. Ja som totižto starý Čermančan a na tých priestoroch, kde je dneska smetisko a kde stoja supermarkety, sme sa voľakedy hrávali. Tým, že som sa narodila v Nitre a stále tu žijem a mám Nitru veľmi rada, tak som veľmi potešená z toho, že sa dá Nitre nejako pomôcť a je to podľa mňa veľmi dobrý nápad a bývam v blízkosti Klokočiny, tak je to výhoda aj pre mňa. Park bude slúžiť všetkým obyvateľom Klokočiny i všetkým Nitranom na oddych aj zábavu. Nitrianska komunitná nadácia je grantová organizácia, teda podporujeme niekoľko projektov, niekoľko grantov počas roka, ktoré sú rôzne zamerané, takže máme aj environmentálne projekty, ale toto je taká prvá veľká kampaň, ktoré sme zachopili my ako organizátor. A tie projekty, ktoré mávame, ktoré dostávame ako organizácia, tak to podporujeme z rôznych finančných zdrojov, ale to si vlastne grantisti sami manažujú, sami organizujú, sami vytvárajú ten projekt a my ich len finančne podporíme, poradíme a tak. Aj táto ručička napomôže tomu, aby sa Nitrania už o niekoľko mesiacov mohli stretávať v novom parku.